Kniha Ružová vila, kapitola Identita. Slovensko? Slovensko. Čo je to Slovensko? Kto sme my Slováci? Slováci? Občania Slovenska? Aj po 100 rokoch od odtrhnutia sa od Uhorska, respektíve po rozdelení Uhorska, sme stále v stave hľadania. Ale je vôbec identita niečo, čo sa dá chytiť? Je to vec uzavretá, nemenná? Alebo je to večne horiaci plameň desi v diaľke, ku ktorému sa neustále približujeme, ale nikdy pri ňom definitívne nespočinieme? Existujú večné národy, večné štáty, večné pravdy? Nie. No dobre, ale existujú potom vôbec národy? Áno. Asi. A čím sú vyjadrené? Rečou, dobre, rečou. A čím ešte? Spoločnou históriou? Dobre, možno. A čo je to spoločná história? Možno je spoločná história len vecou náhľadu a interpretácie. Slováci a Maďari mali 1000-ročnú históriu, ale bola vždy spoločná? Napríklad udalosti v Meru v 8 rokoch to už spochybňujú. Naše revolučné vojsko už nebolo maďarským. Hoci v tom Maďarskom bojovalo veľa Slovákov. Takže takto sme bojovali medzi sebou. Nakoniec sme boli vždy rozdelení. Uhorsko či Československo, Československo či Slovensko, slovenský štát či povstanie. Možno je dôležité len to, ktorú časť histórie si vyberieme. Vždy sa nájdú argumenty za i proti rôznym teóriám a ideológiám. A náš osobný názor ovplyvňuje veľa vecí. Do akej rodiny sme sa narodili, akých priateľov stretneme, prečo sa nakoniec na základe rozumu či emócií rozhodneme. História je komplexná a nikdy nie je jednoznačná. Ten, kto ju za jednoznačnú vyhlasuje, poväčšine podlieha ideologizmu. Teda jednostrannej účelovej interpretácii dejov, často protichodných i náhodných. Ideológ znásilňuje minulosť v mene svojho presvedčenia, vyšších pseudopravd či z túžby po osobnom zisku, ktorý prípadne umne skrýva za vzletné myšlienky. Hľadať objektivitu je našou povinnosťou, ale zakonzervovať ju v definitívnej podobe je nemožné. Tak ako pri dvoch ľuďoch, ktorí sa rozvedú, tak aj pri národoch, ktoré sa rozídu, sa pravda často stáva zmesou urazenosti, podozrievania a pocitu zlyhania, z ktorého treba obviniť najlepšie toho druhého. A čo ak sa národ nebodaj definuje spoločnými hodnotami? Ale akými? Je to ústava, desatoro? Vieme sa dnes vôbec zhodnúť aspoň na niečom? Žijeme fragmentizovaní vo svojich sociálnych kuklách, nadávajúc na tých z vedľajšej kukly. Rozpadáme sa a hodnoty sú vyprázdnené alebo nahrádzané konzumnými vzorcami, ktoré v konečnom dôsledku spoločnosť rozdeľujú. Zostali nám nakoniec hlavne peniaze ako jediná a najvyššia hodnota. Ale stačí to? Je to dosť, aby naša krajina prežila? Aby Európa prežila? Ako asi cítia svoju identitu ľudia, ktorí sú od narodenia dvojazyční? To je jednoduché. Tí majú dve identity. Ale dá sa to? Totiž čo keď sú tie dve identity v protiklade? Čo ak jedna identita spôsobuje bolesť druhej a naopak? Čo ak sú jednoducho nezlučiteľné, nech sa človek akokoľvek snaží? Keď sa to udeje, tak máme problém. A ten problém je vytrvalý a neporaziteľný. Človek či národ v rozdvojení si musí nakoniec vybrať, lebo ten rozpor ho môže zničiť. Musí si zvoliť. Ale naozaj sa v sebe nedajú integrovať hlboko protistojace a dlhotrvajúce nastavenia? Podľa mňa sa to dá, no len s veľkým nasadením a so silným odhodlaním. Bez bolesti to určite nepôjde.
Myslím si, že až vtedy je človek silný, až vtedy je národ silný, keď do seba integruje všetky vplyvy, všetky identity. A keď sa s nimi všetkými zmierí, stanú sa jeho zbraňami, jeho zástavou. A vtedy je z neho ozajstný človek. A vtedy sa krajina upokojí, keď akceptuje celú svoju rôznorodosť. Ale keď sa stane všetkým, nie je to nakoniec to isté, ako keby bol ničím? Možno. Všetkým sa predsa nedá byť. Asi je oveľa ľahšie nakoniec si vybrať jeden postoj, jednu stranu a ostatné vytesniť. Určite je jednoduchšie byť tým, kým sme si vybrali byť. A ostatné pravdy o sebe nevnímať, ako byť tým, kým naozaj sme. A kde je potom vlastne štát, keď hovoríme o identite? Hovoríme o národe, ale čo ak existuje len štát? Alebo hlavne štát a jeho občania? A národ je len akási ilúzia vytvorená v 19. storočí. Blud, ktorý dovtedy ani neestvoval. Majú pravdu? Stačí pár generácií a ľudia sa naučia iné jazyky, preberú iné zvyky a včlenia sa do iného národa. Stačí, ak štát narába obratne s rôznorodosťou na svojom území, dostatočne motivuje svojich občanov patriť do jeho komunity, má dostatočnú trpezlivosť či krutosť a vtedy vyhrá. Asimiluje. Veď koľko máme takých prípadov. Bari najžiarivejším v našich západných dejinách je Starý Rím. Ako u mňa dokonale malé mesto ovládlo široké svetové územia, ako cudzie začlenené etnika nepotláčalo, ale motivovalo ich, aby sa stali súčasťou ich sveta, ponúkajúc poriadok a pokoj pre život. Rímske občianstvo. Ale aj tento poriadok a pokoj začal po chvíli, po pár storočiach, sám seba požierať. Až sa zrazu stratil cieľ i motivácia. Hodnoty ako česť, odvaha, činorodosť sa zrazu vytratili a zostali len pôžitky a mamon vyplývajúci z blahobytu. Mamon, ktorý sa postupne stával chamtivosťou a zákernosťou. A pôžitky, z ktorých sa stala dekadencia a deviácia. Samoučelné bytie bez akéhokoľvek cieľa vyššieho zmyslu. Keď to nastane, vtedy sa zrazu stratia aj vnútorné mechanizmy obrany, lebo zrazu nie je čo stratiť, lebo veď existuje len jednotlivec, jeho záujmy, jeho materiálna potreba. Tak prečo by on vystúpil na obranu niečoho alebo niekoho, k tomu je nakoniec celkom správne ukradnutý a nemá z toho žiaden prospech. A prišlo kresťanstvo, v ktorom dostal vnútorný odpor ľudí voči tejto ničotnosti štruktúru a výraz. A obrana bez motivácie, nech má akékoľvek materiálne zbrane, je zrazu úplne a vždy bezbranná. Príde nová krv a veľa ďalšej krvi sa vyleje bez toho strateného poriadku a pokoja. Príde bezprávie a z tohto bezprávia sa pochádzajúce násilie. A z týchto bojov vzniknú nové národy v nových štátoch. Takisto hrdé na svoju minulosť. Určite slávnu a väčšinou prifarbenú a selektívnu. Nové národy takisto presvedčené o svojom spoločnom, ničím neovplyvnenom pôvode, o svojej predurčenosti a trvanlivosti. Ale je to naozaj tak? V mene nového zmizne vždy to staré? Z učebníc vieme, že Itáliu okupovali Ostrogóti, že ju ovládli a dobili bez ozbytku. Keď však cestujeme po Taliansku, koľko rímskych tvári tam dodnes stretávame? Koľko obličajov tak nápadne podobných tým výrazom zo starorímskych fresiek? Tak kto koho ovládol? Kto koho dobil? Ako to v tých dejinách nakoniec je? Kto je víťaz a kto je porazený? Kto koho ovládne a kto koho ovládol? Kto koho jazykom rozpráva a kto koho zvyky prebral? Dnes to môže vyzerať, že niekto niekomu vládne, ale o pár desiatok rokov môže dnešný utlačovaný definitívne potlačiť svojho utlačovateľa. Je teda asimilácia víťazstvom či porážkou?
My tú minulosť zas a znova skúmame, ale veľa z nej neučíme. Veľa sa z nej neučíme. Po väčšine je pre nás niečo ako rozprávka pre dospelých. Zbudzuje v nás sny a romantizmus. A čím viac je štúdií, tým viac je interpretácií. A čím viac je interpretácií, tým viac je zmätku. A čím viac sa spoločný konsenzus o spoločných udalostiach, a tým viac sa spoločný konsenzus o spoločných udalostiach vzdialuje. Starý Riman a Ostrogot určite svoju históriu interpretovali úplne protirečivo. Až kým nevzniklo niečo celkom nové, nový národ a nový štát, a z toho nové národy a nové štáty, nové ideológie. A takto ide dookola od kataklizmy po ďalšiu kataklizmu, kým slnko nevyhasne. Držme si palce.